Roma Spirit 2025. Kategória Spoločnosť a zamestnávateľ. Základná škola Alma Zvolen. Základná škola Alma prináša inkluzívny model vzdelávania, v ktorom sa stretávajú rómske deti, deti z majority a žiaci so zdravotným znevýhodnením. Pôvodne štátnu školu prevzalo Združenie Šivica a pretvorilo ju na otvorené a podnetné prostredie, kde je rozmanitosť prirodzenou súčasťou učenia. Škola spája deti z rôznych prostredí v spoločných triedach a poskytuje im komplexnú podporu odborníkov. Alma sa stala inšpiráciou pre školy na celom Slovensku a dôkazom, že rozmanitosť môže byť silou. Treba oceniť aj mesto Zvolen a ostatné školy vo Zvolene, pretože deti z generačnej chudoby sa už nekoncentrujú len v jednej škole, ale sú rovnomerne rozmiestňované do ďalších škôl, pretože není cieľom vybudovať jednu dobrú školu, ale cieľom je, aby v celom meste bolo kvalitné vzdelávanie a akékoľvek dieťa malo prístup ku kvalitnému školstvu. Len na základnej škole a väčšinou teda na tom prvom stupni tie deti vôbec neriešia rozdiely a vôbec nie socioekonomické. Tam je to proste o vzťahoch. A kedy inokedy sa majú aj tie deti, ktoré sú z bežných rodín, zo strednej vrstvy, možno aj z tej bohatšej, stretnúť aj s deťmi s inakosťou. Jednoducho, toto je presne to miesto, kde môžu vidieť niečo iné a môžu potom sa správať zdravo. Som rád, že tu chodím, sú tu výborní učitelia a takisto aj spolužiaci a proste kolektív je tu dobrý. Máme všetko, čo potrebujeme a hlavne vedia nás pochopiť. A dajú nám proste čo najviac, ako môžu. Páči sa mi tu, že tu mám veľa kamarátov a chodíme cez víkendy na výlety spolu. My sme na škole sa rozhodli podporiť čo najviac dochádzku detí, pretože práve deti z generačnej chudoby majú problém s dochádzkou. Mne sa páči, že sú na tejto škole raňajky, lebo podľa mňa na iných školách raňajky nie sú takto. Čo veľmi pomohlo tomu, že deti začali do školy naozaj pravidelnejšie chodiť. Zároveň tu pracujeme na tom, aby sa všetky deti cítili dobre a bezpečne, to znamená, aby boli príjmané. Zároveň škola je miesto, kde deti trávia čas aj po obede. Máme tu mnoho mimoškolských aktivít, rôzne krúžky, základnú umeleckú školu, aj centrum voľného času. To všetko vlastne má vytvoriť ten priestor na to, aby dieťa tú školu považovalo za niečo, kde sa teší, kde zažíva naozaj tie radosti. Je pre nás dôležité, aby každé dieťa, bez ohľadu na to, z akého socioekonomického zázemia je, malo možnosť všetkých tých aktivít sa zúčastniť. A toto je ale povinnosť štátu, aby takúto možnosť mali všetky deti na každej škole v tejto krajine. Ďakujeme partnerom.